Takže dneska je tretí deň a včera sme vyrazili celkom pohode cestou z toho altánku, kde nás štípali mravce. Bolo dosť veterné a chladno, takže komári nás už neštípali. A potom na Bielom kríži tak sme si dali polievku, oddychli, no a potom sme išli na ďalšiu časť cesty. A cesta bola v pohode, neboli k tomu nejaké prevýšenia, takže sme si cestu celkom užívali. No a potom niekde, myslím, že za Somárom, tak sme stretli jelenia na ceste. Máme nejaké video, ale neviem, či to bude vidno. No a potom sme si urobili ďalší väčší oddych na Pezinskej Babe, kde sme sa najedli, dali pivo. No a potom začal Mordor. Hneď také 3 väčšie kopce. Takže tam sme mali čo robiť. No a potom ďalší Mordor nás čakal s takým kvalitným klesaním dole k Čermáku, kde sme aj spali. No a keď sme prišli na lúku, tak tam bolo asi 20 stanov. Tak tam vyspevovali, hrali na gitare až niekedy, ja neviem, do polnoci. Ale tak mám štuple, takže som sa vyspala. No a teraz je 6 hodín ráno a dnes nás čaká 41 km, čo je dosť veľa. A čakajú nás aj nejaké 2 veľké kopce. Bude kvalitný stupáčik, takže teším sa. No a dnes by sme mali spať na útulni Jozefa Maka. Takže som zvedavá, že či sa tam zmestíme, lebo prídeme dosť neskoro na útulňu. Takže uvidíme. No a ešte taká jedna vec mi napadla, že keď sme išli k Pezinskej Babe, tak sme išli dosť veľkú časť po ceste, ktorá je turistická trasa, vlastne turistická cesta a zároveň je to aj cyklistická trasa. Čiže sme odskakovali cyklistom. No a bolo to dosť také náročné, pretože sme ich nepočuli, keď vial vietor. No a neviem, ako mohli by cyklisti nosiť zvončeky na bicykloch, pretože asi, ja neviem, z 20 bicyklov, ktoré nás predbehli, tak iba jeden nás upozornil zvončekom, tak sme sa vedeli skôr spamätať a uhnúť sa im. Takže toľko, no. Tak nachádzame sa pri studničke na Hubalovej. To je asi taká posledná studnička s tečúcou vodou z Čermáku. A potom je až na Bukovej. Takže tu odporúčam poriadne sa napojiť, dotankovať. Teče tu výborný prameň. Stadiaľ hore schádzame a už ten hnusné skaly končia a už ideme po lese. Takže nachádzame sa pod Vápenou na Mesačnej lúke a našli sme tu prameň, nejaký mesačný prameň. A vyzerá to tak, že voda tečie. Či vidno? Voda tečie, je čistá a ideme ďalej.
Takže konečne sme zdolali aj Záruby, bol to boj, sme unavení, ale ešte vládzeme. Ako deň tretí strašne je ťažký, lebo do obedu sme zdolali Vapenu a teraz ďalší zabijak. Ale ideme ďalej, nezdávame sa a uvidíme, kam nás nohy zavedú.